Vítajte na Cypre, ukážem vám Nikoziu, ako ju poznám ja. Kde inde ako na ostrove lásky nájdete miesta a dobroty, ktoré si zamilujete? To je toľko chuti naraz, pomaranč tam cítim, je to trpké, je to sladké. Poďme ochutnávať Cyprus a jeho pestrú gastronómiu s Katkou z Petržalky. V cestopise pre labužníkov Cestou, necestou. V piatok večer na Jednotke.